19.3.2026. Stav vývoja kvitnutia Chaenomeles macrocarpa. Sadenica vysadená v roku 2023-4. Musíme pozrieť do evidencie. Ide o jeden z najväčších dúlovcov druhov na svete. Plody vážia niekedy až kilogram. Vidíme stav kvitnutia, kedy sú koralovo-cyklamenové melírované kvety. Tento druh má ešte variáciu, mutáciu melírované viacej do biela, cyklamenovo-biele, fialkovo-biele. To je druhá varianta. A vidíme, takto kvitne a plodí už druhým rokom. Čiže prvý rok bol vysadený, tam bolo pár kvetov a plodov a od tej doby, ak prišla asi 30 cm sadenička, tak vidíme, že je to maniak doslova a plodov mal cirka 150 minulú sezónu, možno aj 200, nepočítali sme to, ale bola to ohromná násada úrody. Takže teraz je stav, keď bude presádzaný. Nevieme, či po odkvitnutí alebo na jeseň, to uvidíme. Máme kvantum práce teraz, takže neviem, ako to budeme stíhať. Takže toto len na priblíženie, ako tie dúlovce sú vďačné. V podstate je s tým minimálna starostlivosť. Sú to jedny z najodolnejších ovocných druhov na svete. A samozrejme najzdravších, najliečivejších. Liečivé sú všetky časti tejto dreviny. Unikátne, dá sa povedať. Čo sa týka užitočnosťou, tak vyrovná sa morušiam, Pseudocydonia sinensis, Cydonia oblonga, Pyrus pyrifolia, hybridné hrušky a eurohrušky. Eurohrušky majú dosť vitamínu K, ale čo sa týka celého spektra nutričných hodnôt a liečivých, tak tie, čo sme menovali predtým, tak sú viac liečivejšie ako eurohrušky. Samozrejme, eurohruška dezertná má fantastické kvality, tak ako aj azijské hrušky alebo hybridné hrušky alebo dezertné dúle, ktoré sa dajú jesť doslova lyžičkou, keď ide skutočne o tie najkvalitnejšie top odrody, kultivary zo svetovej ponuky, ktoré príroda ponúka. Takže tešíme sa na vás, na ďalšie videá a začneme pomaličky točiť, nakrúcať, ako sa prebudza príroda, pretože u nás už všetko pučí. Marhule, tie sú už v rozpuku a azijské hrušky, tak to sú doslova chrliče prírodné a asi najproduktívnejší ovocný druh s morušami, ktoré pestujeme z tých najliečivejších ovocných druhov. Takže dovidenia a nech to rastie. Držíme palce. Majte sa.